Poprosím na úvod pána trénera Ševovo krátke úvodné slovo. Ďakujem pekne. A ja vás tu takisto vítam všetkých pred víkendovým zápasom prestížným. Aj samozrejme pre nás aj pre kabínu. Nám sa ten týždenný mikrocyklus trošku posunul jeden deň, že hráme v nedeľu. Nie sme ešte v kompletnom zložení, pretože postupne budú aj reprezentanti prichádzať naspäť. Verím tomu, že zdraví, dobre naladení, pretože aj Andraš, aj Vasil sa im podarilo skorovať za svoju krajinu, teda v reprezentáciách, čo je výborné. Dnes verím tomu, že nastúpi aj David Strelec a okorení svoj štart takisto gólom. A vráti sa nám zdraví, takisto samozrejme aj David Holman. Tak už zajtra, pozajtra by sme mali byť v kompletnom zložení a chystať sa na pre nás takisto dôležitý zápas. Verím tomu, že nás prídu podporiť fanúšikovia tak, jak naposledy na domácom zápase a budú našim 12. hráčom. Ďakujem. Teraz prosím o úvodné slovo Dominika Greifa. Tak ešte raz prajem všetkým dobrý deň. Ja, čo môžem za kabínu asi povedať, je, že naozaj už sa nevieme dočkať ďalšieho zápasu na teľnom poli, keď konečne budeme môcť zase vybehnúť na trávnik. Takže už sme vo veľkom očakávaní veľmi, veľmi prestížneho zápasu, ďalšieho derby na tomto štadióne. Očakávame, dúfame, že príde veľa ľudí nás podporiť. Takže nálada je dobrá, tešíme sa a uvidíme, čo bude ďalej. Ďakujem, Domino. A teraz ešte prosím o úvodné slovo Tomáša Straku. Ešte raz dobrý deň, prajem. Blíži sa zápas s Dunajskou Stredou. Veľmi významný zápas, dôležitý z pohľadu celého klubu, z pohľadu fanúšikov. Preto vlastne sme pripravili rôzne aktivity smerom k fanúšikom tak, aby si užili zápas ako po futbalovej stránke, tak aj po určitej stránke z prievodného programu. Dôležité, čo chcem na úvod povedať, je, že od zajtra spúšťame zhruba od 10. hodiny predaj vstupeniek, samostatných vstupeniek na tento zápas Dunajského Stredou, pretože doteraz sme predávali balíčkové vstupenky, ktoré obsahovali dva domáce zápasy s Dunajskou Stredou a s Michalovcami a k tomu benefity ako špeciálny šál spolu sme Slovan a takisto magazín priamo do schránky pre fanúšika, ktorý si zakúpil zápasový balíček týchto vstupeniek. Predaj vstupeniek bude prebiehať štandardným spôsobom online systémom priamo cez nášho ticketingového partnera ticketmedia.sk. Opäť vyzývame a dôrazne upozorňujeme fanúšikov, aby nakupovali vstupenky iba cez tohto nášho výhradného partnera, pretože cez iných sprostredkovateľov môže dojsť komplikácií k falšovaniu vstupeniek a podobným veciam. K blížiacemu zápasu s Dunajskou Stredou sme pripravili v našom klube takú novinku, a to otvorený tréning pre verejnosť a takisto média, ktorý sa uskutoční vo štvrtok 28. marca o 17.30 tu na štadióne na Tehelnom poli. To znamená, že fanúšikov srdečne pozývame, pretože tento tréning bude vyslovene zaujímavý z toho pohľadu, že budú môcť vidieť zatiaľ neporaziteľné mužstvo v slovenskej lige, takisto budú môcť vidieť hráčov v plnom nasadení tréningovom. No a vlastne takou čerešničkou na torte na tomto, počas tohto tréningu bude autogramiáda všetkých hráčov. Máme pripravené plagaty celého mužstva. Hráči sa tešia, sú pripravení podpísať každému jednému alebo odoslať svoj podpis každému jednému fanúšikovi a veríme, že fanúšikovia prídu, užijú si tento tréning. Samotný zápas Dunajská Streda začína 31. marca o 15.00 a už od 12.30 budú pripravené sprievodné aktivity na námestí štadióna. Prebehne tam krst novej publikácie z edície Belase legendy o bývalom vynikajúcom futbalistovi Viktorovi Tegelhofovi. Takisto tam budú k dispozícii dva stánky s fanshopom, nové suveníry. Pripravili sme pre fanúšikov špeciálnu edíciu slovanistického piva, alebo slovanistických troch pív, ktoré potom vám nechám samozrejme aj nafotiť. Sú tam tri piva Král Bratislavy, je to zdôvodnené, že prečo práve Král Bratislavy, takisto pivo Tehelné pole a Slovan pivo, sú to piva remeselnického charakteru, špeciálne APA, IPA, Session Ale pivo. To znamená, že fanúšikovia sa môžu tešiť vyslovene na takúto unikátnu špeciálnu zbierku domácich pív. Vo fanšupe takisto sa budú ďalej predávať pamätné mince, o ktoré bol minulý zápas obrovský záujem.
Ďalšou vecou, ktoré by som chcel ešte spomenúť, je, že pred zápasom sa na ihrisku budú konať súťaže a rôzne aktivity, ako vystreľovanie nejakého merchandisingu, či už lopty alebo šále. Čiže fanúškovia si môžu prísť na svoje, zapojiť sa do súťaží a po prípade získať alebo vyhrať nejakú cenu od Slovana. Dôležité, čo chcem ešte povedať k navigácii, pretože na tento zápas sa chystajú aj fanúšikovia z Dunajskej Stredy. To znamená, že v okolie štadióna, respektíve plato na štadióne nebude prechodné do okola a teda fanúšikovia musia využiť schodiska a takisto aj gatey také, aké majú uvedené na vstupenkách. To je veľmi dôležité. Pripomínam opäť, že na štadióne je možná iba bezhotovostná platba, to znamená buď cashless karta, ktorú si už mohli vybaviť fanúšikovia, alebo budú môcť vybaviť počas tohto zápasu a pred zápasom, alebo potom bezkontaktnou platobnou kartou. Na záver možno poviem len toľko, že si veľmi všetci želáme v celom klube, takisto určite aj fanúšikovia, aby tento zápas prebehol v skvelej atmosfére, aby fanúšikovia, či už oboch táborov, ale najmä tí naši domáci, hnali svoje mužstvo športovým prejavom, pretože máme vlastne od disciplinárnej komisie podmienečný trest na uzatvorenie sektora alebo tribúny C a veríme, že fanúšikovia sa postavia k tomuto tak, ako by sa mali postaviť správne a že budú sa vyvarovať nešportovým prejavom. Tak ďakujem zatiaľ. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor na otázky. Jakub, do hendky potom poprosím. Ja by som sa chcel spýtať najskôr Dominika Grajfa, ako vníma tú skutočnosť, že bude otvorený tréning vo štvrtok? Pre hráčov by to malo byť asi pozitívny taký impuls. Tak samozrejme, určite to dodá nejakú atmosféru, nejakú novú atmosféru tomu tréningu. Verím, že pozitívnu emóciu, že to nakopne ešte viac chalanov, aby sme sa ukázali pred tými ľuďmi a pre nás je veľmi dôležitý ten kontakt s fanúšikmi, takže dúfame, že aj na ten tréning sa ich príde pozrieť mnoho a že im budeme môcť niečo ukázať aj z toho tréningu. A ešte by som sa spýtal taktiež na reakciu pána trénera, pre ktorého to možno môže byť taký menší v úvodzovkách škrt cez rozpočet, keďže nejaká tá taktika asi bude musieť byť utajená vo štvrtok. V mojich očiach to nebude absolútne žiadny škrt, pretože ja som bol ten, ktorý prišiel s tou myšlienkou, somačnom sme to dali potom dokopy. Takže ja som otvorený týmto veciam, samozrejme. Aj ten čas je tak stanovený toho tréningu, že budú môcť prísť ľudia buď po robote, takisto do mládežníckych tréneri, ktorí v tom čase možno mávajú tréningy, tak využijú to na to, že navštívia na štadión, uvidia tréning, zodpovedajúci našemu mužstvu, našemu postaveniu, takže v tomto smere nebudeme nič mi meniť, čo sa týka tréningu, či to bude nejaké emócie, alebo nejaké možno aj usmerňovania, čiže aj v tomto smere, čo sa týka taktiky, ja nemám čo skrývať ako tréner, ja som otvorený k tomu, keď niekto chce pozrieť otvorený tréning, prípadne sa porozprávať o nejakých veciach, takže v tomto smere ja to takisto vnímam veľmi pozitívne. A verím tomu, že ľudia, ktorí prídu, ale aj tie možno mládežnícki tréneri sa svojimi mužstvami pozrieť na ten tréning, tak si odnesú niečo pozitívne a to bude pre nás taká maličká odmena. A samozrejme ich pozývame potom aj na víkendový zápas. Ďakujem, tam bol Marto Kajgl. Martin Kajgl, Slovenský rozhlas. Pán tréner, veľa mužstiev vo Fortuna Lige je rado, keď má vôbec nejakých reprezentantov, vy máte hneď niekoľko. A ako ste vnímali tie víkendové, alebo to vôbec to reprezentačné dianie, keď Šporár skóroval, váš kapitán skóroval, Holmanovo Maďarsko obralo obody najväčšieho favorita skupiny. Ako sa vám to ako trénerovi vnímalo? V tomto smere pozitívne, ale ja by som bol rád, aby sme mali ešte viacej reprezentantov, samozrejme, pretože nikdy nie je dosť a za Slovom by mali hrať presne takto hráči kvalitatívne, ktorí budú reprezentovať aj svoju krajinu, takže postupom ja verím tomu, že sa k tomu dopracujeme, že budeme mať viac a viac reprezentantov a je potešiteľné, že Andražovi sa darí strelecky, že na druhej strane nášmu top strednému obrancovi sa takisto zadarilo, že skoroval. David moc nezasiahol do hry, takže v tomto smere, že obrali Chorvátov OK, ale 3-4 dní predtým sa nám podarilo Slovensku poraziť Maďarov, čiže sme radi samozrejme v tomto smere. A David mal zase strelec nejaké trošku problémy v ten prvý zápas, takže preto nastúpil až v priebehu zápasu, ale verím tomu, že takisto tomu bude dariť za 21, pretože je tam takisto nový a bude rozvíjať svoj talent aj v reprezentácii. Takže my budeme pracovať každý jeden deň na tom, aby v ďalšom breaku, čo sa týka reprezentácie, tak bolo tých chalanov v repre ešte viacej. A my samozrejme chceme tomu dopomôcť, ale je to pozitívne, keď môžeme takto sledovať svojich
hráčov, že reprezentujú svoju krajinu a ešte sa im aj darí. Ďakujem. Ešte Domina sa spýtam, tie dva zápasy cez sezónu s Dunajskou Stredou, to boli dosť nerváky. Myslíš si, že toto je stage, kedy by to už mohlo byť také jednoznačnejšie pre vás? Tak myslím si, že čo sa týka tých emócií, tak určite to nebude nejaký pokojný zápas. A myslím, že ani by sa to takému zápasu nehodilo, keby to bolo bez emócií a nebol by to nervák. Samozrejme, z toho výsledkového hľadiska si všetci prajeme, aby to nebol nervák pre nás a aby sme to zvládli čo najlepšie, ale bereme hociaké víťazstvo. Ďakujem, nech sa páči. A ešte by som na záver na pána Straku. Očakáva sa asi vypredaný štadión. Veľmi ťažké povedať, či bude vypredaný, alebo či to bude 15 000, 17 000, ťažko, pretože je to veľká neznáma pre nás. Tým, že sme predávali do dnešného dňa výhradne iba balíčky, vstúpeniek, uvidíme. Veľmi by sme boli radi, keby bolo vypredané. Poteší nás každá päťciferná návšteva. Už teraz vieme, že minimálne a na ten ďalší domáci zápas s Michalovcami budeme mať 6 000 fanúšikov na tribúne, čo je z hľadiska možno tej atraktivity tých súberov fajn číslo, ale chceme a musíme intenzívne pracovať na tom, aby bolo čo najvyššie. Tak ako zápas Dunajskou Stredou, tak zápas s Michalovcami a ďalšie zápasy domáce. Ďakujem. Teatri. Porúbsky teatri, ja by som sa chcel spýtať pána Ševelu, aký je zdravotný stav tímu, že či sú všetci hráči v poriadku a sú pripravení nastúpiť. Momentálne tí hráči, ktorí sú v kádri, ale s nami, tak sú v poriadku. Uvidíme, v akom zdravotnom stave sa vrátia reprezentanti. Ale nemám nejaké informácie, ani že by tam boli nejaké problémy, tak máme dostatok času aj na to, keby tam boli nejaké menšie, nejaké drobné zranenia alebo nakopnutia. Takže to dáme do víkendu dokopy. Máme tam až nedeľu, takže dostatok času máme na to, aby sme tieto nejaké drobnosti dali do poriadku, aby sme nenastúpili v tom najsilnejšom možnom zložení, ale momentálne nemám informáciu, že by niekto mal nejaký problém, takže všetko je OK. Ešte jedna otázka, chcel by som sa spýtať, že ako prebiehala, respektíve prebieha príprava na zápas a že či je niečím špecifická, keďže sa jedná o taký prestížny zápas? Pre mňa každý jeden zápas dôležitý, dá sa povedať aj prestížny. Trošku je to možno vybičované tými emóciami, ale ja v tom problém nevidím. Ja mužstvo pripravujem rovnako na Sereď, rovnako teraz na Dunajsku Stredu, predtým zápasy takisto, takže v tomto smere tam neboli nejaké veľké zmeny. Dôležité hlavne bude, aby sme my k tomu samozrejme pristúpili tak, jak máme, tak ako boli aj posledné zápasy, aby sme boli na tej vlne, ktorá nás od začiatku ligy unáša, dá sa povedať, a chceme dosiahnuť čo najvyššie možný počet teda tých víťazstiev až do konca sezóny, streliť čo najviac gólov, inkasovať čo najmenej, aby sme mali Domina ako najlepšieho brankára, ktorý bude naozaj ten mistr zero. Na konci bude mať najviac vychytaných 0. Takže v tomto smere chceme samozrejme mať najlepšieho strelca v podobe Andraža, ale nielen aby bol najlepší strelec, ale aby prekonal aj ten rekord Roba Semeníka. Takže v tých mini cieľov máme naozaj dostatok na to, aby sme do každého jedného zápasu a proti každému jednému superovi boli do takej miery namotivovaní, že vždy je o čo hrať. Takže toto bude v každom jednom zápase až do konca sezóny a v tomto my nepolavíme. Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči, ďalšie otázky. Ondro Halko, Denník Šport. Najprv na Maťa, na trenéra. Ako ste strávili tú reprezentačnú prestávku? Či mali chalani nejaký voľnejší režim? A doplním to ešte, koľko futbalov si stihol tých reprezentačných pozrieť ty? Tak my sme pokračovali s tými hráčmi, ktorí tu zostali v tréningovom procese. Tam tie dávky boli trošičku vyššie. Niektorí hráči posilnili naše B-mužstvo, ktoré zvíťazilo cez víkend. Takže je výborné, že máme aj B-tým, kde tí hráči, ktorí potrebujú, môžu nastúpiť. Chceli by sme, samozrejme, máme cieľ ďalší jeden, ktorý je postúpiť do druhej ligy s našim Bčkom, aby tí hráči potom mali aj kvalitnejšie zápasy. A koľko zápasov som videl? Tak videl som Vasila Božíkova v akcii, ale to bol prvý zápas, ktorý zremizovali. A videl som aj Andraža, keď som mu podaril akorát streliť ten gól, aj keď to nebol nejaký krásny gól, ale sme radi aj za taký, aj ukázal tú svoju drávosť v tomto smere. A pozrel som si zápasy, čo sa týka aj Holandska s Nemeckom, samozrejme našich vo Velse.
Takže tých zápasov bolo takých 5-6, ktoré som mal možnosť vidieť, alebo som zvedavý samozrejme hlavne na tých našich hráčov, takže ja som s nimi spokojný a verím tomu, že prídu zdraví a budeme v kompletnom zložení. Ešte by som to doplnil o toho Andraža. Súhlasíš tým, že Slovan mu asi pomohol k tomu, alebo teda tá jeho dobrá forma v Slovane mu pomohla k tomu, aby bol teraz útočník číslo 1 slovinský? Lebo hral v obidvoch tých zápasoch? Určite áno, s tým súhlasím. Ale tiež Andraž si musel prejsť určitú cestu, určitý proces, aby sa vyprofiloval na pozíciu 1, čo sa týka jej reprezentácie. To áno. A teraz zbiera tak ovocie, by sa dalo povedať, že mu to padá, je výborné aj pre nás ako pre klub. V tomto smere dôležité, aby Andraž zostal taký, aký je, aby mal pred sebou takisto určité mety, určité ciele. My sme tu preto, aby sme mu v tom pomohli a pokiaľ sa mu bude dariť, tak tie ciele budú ľahšie zvládnutelné aj pre nás. Takže, ale v prvom rade samozrejme zdravie. Pokiaľ ste zdraví, môžete rozvíjať svoj talent. A tí hráči, ktorí boli v minulosti trošičku zranení, tak mali len jedno želanie, aby boli zdraví. Pokiaľ sme zdraví, tak tých želaní máme neúrekom, tak ale zdravie je najdôležitejšie. Ďakujem ešte. Spýtal by som sa ešte Tomáša Straku, o tých fanúšikoch už sme sa bavili, ale Dunajsko Strečania dostanú tých 1000 lístkov, ako je kapacita, tá 5% teda. A či sa na základe toho predaja tých balíčkov dá povedať, koľko sa teda predalo na ten dvojzápas spolu aj s Michalovcami? To som vlastne už povedal, že máme viac ako 6000 predaných miest, to je aj spolu s pernamentkármi. A Dunajská streda už obdržala vlastne celý sektor, vstupenky do celého sektoru. Takže myslím si osobne, že aj u nich je veľký záujem o tento zápas, takže predpokladáme, že bude vypredaný aj ich sektor. Ďakujem, nech sa páči. Ešte nejaké otázky? Ešte aký mám mikrofón posledný. Okay, tak on potom. Neviem, na koho, možno na teba, Tomáš Šugerl, že v akom režime teraz vlastne fungujete? Že na pasienkoch sa trénuje, tam máte ešte akože základňu a tu ste mali nejaké tréningy? Alebo neviem, kto na to môže odpovedať, alebo v akom je to teda, v akej je to fáze? Môžem kľudne. Ja v podstate tréningové centrum týmu je na pasienkoch momentálne, či už na ihriskách pomocných, alebo takisto na hlavnej hracej ploche, bývalej, alebo teda ešte aj terajšej. A takisto boli tréningy aj tu na štadióne. Teraz hovorím o tréningoch predzápasových, pred Trnavou a takisto teraz tu bude tréning vo štvrtok, otvorený a potom v sobotu, pokiaľ hovorím správne tréner. Takže správne hovoríš. Inak sa trénuje na pasienkoch a tu na vlastne predzápasové tréningy. Ďakujem. Maťo Kajgo? Ja by som mal ešte otázku aj na Dominika, aj na pána trénera. Pôsobíte veľmi pokojným spôsobom, to je logické, keďže máte taký veľký náskok v tej lige, ale uvedomujete si, že asi každý tým ďalším trojbodovým zápisom sa milovými krokmi približujete k tomu titulu. Je možno v tomto duchu ťažké držať emócie pod pokličkou? Je mi to ťažké, pretože v tomto smere, pokiaľ si zvyknete na víťazstva, tá hlava už ani iné nebere, si nepripúšťate proste. A v tomto smere my sme tak nadstavení a podarilo sa nám nastoliť aj alebo prebudiť hráčov aj tú víťaznú mentalitu, aby do každého zápasu naozaj išli s cieľom zvíťaziť, aby sme neboli spokojní s remízou a potom to dostanete proste pod kožu do krvi a už sa iným ani nezaoberáte. Takže preto sa možno aj ten pokoj z nás ide, sme si vedomi našej síly, našej kvality a ja verím tomu, že nás opäť podporia aj fanúšikovia, tak jak predtým zápas s Trnavou. A že spoločne dosiahneme ten vytúžený cieľ, samozrejme z víťazstvo, ale aj postupnými krokmi naplníme ten cieľ, ktorý sme si stanovili už pred sezónou. Takže není priestor na paniku, není priestor na nejaký stres alebo na tlak. Proste pokiaľ urobíte maximum pre ten výsledok a pre ten úspech klubu, tak ja som presvedčený, že sa to aj dostaví. Takže aj v týchto nejakých komponentoch my pracujeme a není absolútne priestor na nejaké obavy, pretože sme si vedomi naozaj svoje síly, svoje kvality a v tomto budeme pokračovať každý jeden zápas nasledujúci. Ďakujem, nech sa páči. Ešte nejaké ďalšie otázky? Ešte ja? Či? Ja by si mohol. Ja, pardon. Tak samozrejme, ako pán trenér už povedal, sme si vedomi svojich schopností, svojej kvality, svojho aktuálneho náskoku, ktorý máme a práve teraz je ten čas pre nás si čo najviac užívať tie zápasy. Každý jeden moment, ako nás čaká napríklad teraz cez víkend na tomto štadióne. A nie, nezmyšľame tak, že nám stačí vyhrať neviem koľko zápasov a vyložíme nohy na stôl a splnili sme cieľ, čo bol vyhrať titul.
pretože ako tréner povedal, tých cieľov menších máme o mnoho viac, či je to Andraša, aby prekonal ten strelecký rekord a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme, ako bolo mnohokrát už prezentované, pripraviť sa na leto na európske súťaže, takže to je ďalší cieľ pred nami a každý ten zápas pre nás je motiváciou a ďalšou možnosťou sa zlepšovať aj v tomto smere. Ďakujem. Nech sa páči, ešte ďalšie otázky. Pokiaľ nie, tak ďakujem pekne a ďakujem za vašu účasť. Ďakujeme pekne, pekný deň. Ďakujem.